liekom, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni, tak, jedni, tak. Nie, a, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Počas covidu stal ako lekár v prvej línii. Čelil za to vyhrážkam, ohováraniu a nenávisti. Za občianskú statočnosť teraz dostal ocenenie Biela vrana. Mojím dnešným hostom je infektológ Peter Sávaka. Rozprávať sa budeme o tom, aké to je liečiť človeka, ktorý neverí na medicínu. O tom, či už niekedy rozmýšľal nad tým, že to vzdá, o tom, či veda ťaha za kračí konec a pozrieme sa aj na výhľad epidemiologickej situácie. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Sabaka, dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte u nás, ďakujem, že ste si našli čas. Ja ďakujem za pozvanie. Už sme to v úvode načrtli. Vy ste pred niekoľkými dňami dostali ocenenie Biela vrana a to práve za to všetko, čo ste vlastne podstúpili počas pandémie covid -u. Boli ste v prvej línii, potom sa to všetko obratilo voči vám. Keď v marci 2020 vlastne sme mali prvý prípad na Slovensku a nabralo to celkom rýchly spad, vtedy by ste si boli pomysleli, že sa to celé obratí voči vám. V podstate v tých prvých týždňoch a mesiacoch ľudia lekárom tlieskali. Uh, viete čo? Asi áno. A mysleli sme si mnohí, že to nakoniec takto dopadne, lebo sme vedeli, ako fungujú tie zdravotnícke dezinformácie a vedeli sme, že uh, čas ľudí tým, že nejaké zdravotnícke uh, dezinformácie ohľadom covidu sa skôr či neskôr objavia. To, je, to, bolo, to bolo nevyhnutné. Aj, že uh, časť uh, obyvateľstva alebo časť ľudí sa dostane pod ich vplyv. Len ja osobne som nečakal a asi aj málo kto, že, to bude, že tie zdravotnícke dezinformácie v súvislosti s covidom budú tak veľmi populárne, že sa tak veľmi rozšíria, že budú propagované politikmi a politickými stranami a že sa stanú novým mainstreamom. To som, to som si teda nemyslel myslím, že si to myslel asi málo kto. Počas svojej praxe ste si kedy uvedomili, že vlastne ľudia postupne prestávajú možno veriť tým vedeckým poznatkom a skôr sa utiekajú k nejakým internetovým radám? No ono, to bolo, ono sa to stalo v podstate po tej prvej vlne. Hej, najviac. Počas, keď sa, keď pandémia vznikla, Hej, a keď sa aj na Slovensku objavil prvý pacient, tak ľudia boli skôr vystrašení, boli vydesení, je to úplne normálne, že sa človek bojí niečoho neznámeho, niečo, čo tu doteraz nebolo a niečo, čo naozaj môže ohroziť naše životy. Hej, takže ten strach bol asi úplne normálny. A vtedy e, úloha nás, ktorí sme o tom, o tom koronavíruse mali teda niečo naštudované, bolo... A hlavne verejnosť upokojovať, hej? pretože sa skôr objavovali e, n, také zveličenia a nepravdy, ktoré možno skôr zveličovali nebezpečnosť tej pandémie a e, dôležité bolo to dostávať na pravú mieru. Hej? No a e, potom e, my sme tú prvú, prvú vlnu zvládli veľmi, veľmi dobre, len s malým počtom nakazených a s minimálnym počtom úmrtí. A potom sme sa stali ako keby obeťami vlastného úspechu. Hej, že Keďže sme nevideli, čo tá pandémia môže so sebou priniesť, aké hrôzy môže so sebou priniesť, tak sa nám ani potom nechcelo veľmi veriť tým informáciám zo zahraničia a mnohí ľudia ich zrejme považovali za zveličené a domnievali sme sa, že teda tá pandémia nie je nič také hrozné a, alebo veľmi populárne medzi prvou a druhou vlnou bolo bol hoax alebo teda taká teória, že ten vírus už významne zoslabol a že už ľudí nezabíja potom od tomu mohli nasvedčovať aj niektoré, niektoré e, dáta z počiatku tej druhej vlny, lebo e, vždy, keď tá covidová vlna prišla, tak napred postihovala hlavne mladých ľudí, ktorí, ako vieme, zomierali o mnoho menej než tí starší. E, a e, samozrejme, e, istý čas aj trvá, kým človek tomu koronavírusu podláhne, potom ako sa nakazí, trvá to niekoľko týždňov, čiže e, tie počty. Ten počet obetí začal narastať až neskôr a ľudia videli, že aha, tak narastajú počty nových pacientov, ale počet obetí nenarasta, čiže asi naozaj ten koronavírus už nie je taký nebezpečný. To bol vtedy taký veľmi populárny hoax, a ktorý ale nebol, ako nemali sme, pretože žiadne, žiadne tvrdé dáta a potom sme sa na vlastnej koži presvedčili, že ten vírus naozaj nezoslabol a mali sme obrovské počty obetí v tej druhej vlne. No a potom ako prišli vakcíny, tak tým uh, To bol taký ten najväčší spúšťač tej To bol asi ten možno? najväčší. To bol ten najväčší, pretože vtedy sa vtedy sa objavili, vtedy sa ako už sa vlastne začali vyvíjať vakcíny, ako sa začalo viacej hovoriť o vývoji vakcín, tak vtedy sa začali objavovať dezinformácie, že uh, teda tá pandémia je uh, je plánovaná, len kvôli tomu, aby sa mohla spustiť nejaká očkovacia kampaň, ktorá bude štáty stať obrovské množstvo peňazí a farmafirmy sa farma na tom biznes. nabalia a tak ďalej a tak ďalej. E, taký paralelný, paralelná teória, ktorá popri nej, popri nej fičala bola to, že celá pandémie je naplánovaná kvôli tomu, aby bola zredukovaná ľudská populácia, pretože ľudí je príliš veľa a podobne, to bolo ešte vtedy veľmi populárne. E, niekedy sa tieto dve teórie aj spojili že ľudí je veľmi veľa, treba zredukovať ľudskú populáciu a práve preto sa ideme očkovať, lebo potom očkovaní tí ľudia začnú zomierať a tak podobne. Hej, čiže vtedy, vtedy sa toho objavilo asi úplne, vtedy sa toho objavovalo asi úplne najviac a to bolo také viac menej očakávateľné. Len ako som už povedal, nečakali sme a ja som teda určite nečakal, že to bude až tak veľmi populárne a že tak veľké množstvo ľudí tomu uverí. No a tomu pomohli aj politici, to sme si už povedali, a nebolo to len to okrajové spektrum, ale v podstate to očkovanie spochybňoval aj teraz už premiér Robert Fico. Ano. Ako ste sa vy ako lekár na to dívali, nečakali ste, že možno tí politici to podporia, aspoň z toho mainstreamu politického? A na druhej strane neurobil možno chybu v tom čase aj Igor Matovič tými svojimi veľmi dlhými lačovými konferenciami nestresoval tým ľudí? No určite, ako tie chyby boli asi na obi dvoch stranách, to je, to je samozrejme, len ono, e, nerobilo sa vždy všetko dobre, nikto, kto sa snaží niečo urobiť, e, to nerobí bez chyby, hej, nejaké chyby sa vyskytnú vždy. Hej, a podľa mňa je dôležitý hlavne ten... Alebo, no, alebo môj, môj skromný názor je ten, že je hlavne dôležité, za akým motivom čo robím. Hej. A keď je ten motív ušlachtilý a keď sa naozaj snažím zachráňovať životy tak a urobím pritom chyby, tak m, nie je to síce dobré, ale aspoň som mal dobrý motív. hej. Ale keď je, keď je môj motív sebecký, uh, tak to samozrejme veľmi dobre nie je. No. A m, osobne... Uh, ma prekvapilo, keď tak veľké množstvo ľudí, o ktorých sa domnievam, že zrejme vedeli, že tie dezinformácie, ktoré šírili, sú len dezinformácie, že si to uvedomovali, pretože sa jedná o inak inteligentných, vzdelaných a sčítaných ľudí. A inteligentný, vzdelaný a sčítaný síce môže podľahnúť dezinformáciám, ale myslím si, že mnohí z týchto ľudí im nepodláhli a šírili ich vedome. Hej? A že oni teda vedeli, že to, čo rozprávajú, nie je pravda, a že to ohrozuje zdravie a životy ľudí a napriek tomu to robili. A to je niečo, čo ja veľmi nedokážem pochopiť, lebo zkrátka uh, nedokážem pochopiť, ako niekto dokáže žiť s, takou, s takým previnením. Ako toto mi naozaj, naozaj mi to proste nejak nedochádza. Kedy ako je s tým možné žiť? Kedy vám začali chodiť nejaké také prvé výhrážky? Oh, prvé výhrážky, no najviac asi no počas druhej vlny, hej, v podstate už od začiatku, tak ako keď... Eh, no počas prvej vlny to bolo také, že my sme sa skôr snažili ľudí upokojovať, takže... Eh, takže eh, vtedy, vtedy tých výhrážok bolo len naozaj veľmi, veľmi málo. Eh, potom neskôr ako... Eh, ako sme už začali upozorňovať na to, že pandémia nezmizla po tej prvej vlne a že zrejme príde znova a zrejme príde s väčšou síľou, než to bolo v tej prvej vlne. A ako je možné sa proti nej chrániť. Napríklad sme propagovali nosenie rúšok a tak ďalej, čo samozrejme tiež sa spojilo, bolo spojené s odporom. Čo mňa takpodobne... osobne šokovalo, že dať si rúško je asi to najmenej, čo človek mohol urobiť a no, aj to bol problém v áno, podstate pre mnohých ľudí. Áno, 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 samozrejme. Uh, pretože to tiež bolo zneužívané ako téma, tak, uh, tak vtedy, vtedy, sa, vtedy sa objavili tie vyhrášky uh, asi vo väčšej miere. No a najviac sa tie vyhrášky potom objavili uh, práve potom, čo som sa dostal do hľadáčika... Uh, Denyho Kolára? aj danyho Kolára samozrejme, aj to. to tak, on vaše číslo. A on číslo? zverejnil moje telefónne číslo a rôzne hlúposti. Hej. Ehm, a aj to samozrejme potom mi kade kto vyvolával a ja som na druhý deň mal nočnú službu a Mal som problém s tým, že mne na osobný telefon občas volajú aj kolegovia, keď niečo potrebujú alebo podobne, alebo pacienti. A, e, f, mal som problém dvíhať telefón, lebo stále mi, tam, e, stále mi tam vyvolávali ľudia, ktorí mi chceli vynaďať alebo niečo podobné. No ale e, najviac sa to zhoršilo asi po tom, čo som sa dostal do hľadáčika, e, hľadáčika e, tých e, ľudí, ktorých dnes žalujem. Okay. Mm. lebo vtedy moje, oni moje meno dosť výrazne spopularizovali a tých výhrážok vtedy pribudlo, pribudlo ďaleko, ďaleko viac. Čiže a máme hovoríme to aj... o Milanovi Mazurekovi a, a... Milanovi Uhrikovi. Áno, áno a máme to, aj, máme to aj potvrdené tým, že nechali sme si zmapovať e, množstvo e, množstvo nejakých výsledkov, ktoré sa dajú na internete vyhľadať o mojej osobe spojených s dezinformáciami a uh, uh... Frekvencia ich narastla práve po, po, po výrokoch pána Uhrika, pána Mazureka. Oni vás označovali aj za fašistu, aj za dezinformátora a tak vás ako keby nepriamo spojili. Teda hlavne pán Mazurek s úmrtím uh -huh. jedného dieťaťa alebo lekárka odmietla vlastne ja, toto dieťa vyšetriť, lebo hm, nebola jeho matka zaočkovaná. A tam padla aj taká veta, že ja sa nebudem diviť niekomu, komu takýmto spôsobom sadistickí lekári zabijú blízkeho alebo zabijú dieťa. Ten už nebude mať čo stratiť a schyt táto potom nielen lekár. Mali ste už tedy možno aj nejaké obavy o život alebo no, o život ako, vašich blízkych? Toto je obzvlášť problematické. Tento výrok e, pána Mazureka je obzvlášť problematický, pretože e, tam sa v podstate už môže jednať o schvalovanie násilia. A keď je nejaký fanúšik, hej, e, pána Mazureka, ktorý by bol nejakým spôsobom takto naladený, hej, e, násilnícky, tak by ho to mohlo povzbudiť alebo osmeliť v tomto konaní, a akože to je veľký problém. Lebo vidíme, vidíme v čo to môže viesť. Hej? E, vidíme, že e, v podstate schvalovanie násilia a e, propagácia nenávisti na, v online svete, v online priestore môže viesť k nenávisti v skutočnom svete a že Bohu sme sa o to mohli presvedčiť e, pri, pri teroristickom útoku na zámockej. A osobne vašu rodinu niekto nejakým spôsobom prenasledoval, chodili aj vaši rodine nejaké vyhražky, mali ste o nich strach? Máte deti, máte manželku? No, mám o nich strach samozrejme, ale vďaka Bohu oni vyhrážky nedostávali. Ale tak samozrejme ten protest pred môjim domom nebol veľmi príjemný. A v podstate aj vďaka tomu, aj vďaka rôznym iným veciam, de facto všetci vedia, kde bývam, všetci vedia, aké mám telefónne číslo a tak. Čiže ako je, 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 je to trolinku problematické, čo sa stalo. Museli ste nejako zmeniť spôsob fungovania pre tieto veci? Uh, ako snažíme, snažil som sa nemeniť spôsob mojho fungovania, alebo naozaj by som nechcel, aby to ovplyvnilo môj život a život mojej rodiny to by som bol naozaj veľmi nerád. Nie kvôli sebe, ale najmä kvôli mojej rodine. aby som bol veľmi nerád, aby sa nejakým spôsobom obmedzovali kvôli mne. Hej. Uh, ale určite to do istej miery ovplyvnilo, alebo do veľkej miery ovplyvnilo spôsob, uh, a akým vnímam uh, ľudí okolo seba. Hej. Uh, že často sa prichytím pri tom, že rozmýšľam nad tým, že kto si čo asi o mne myslí, najmä uh, keď hovoríme o ľuďoch, ktorí sú sympatizanti, alebo by mohli byť sympatizanti v, povedzme tých krajne pravicovo orientovaných strán a podobne, tak ako s tým mám, s tým mám osobne problém. Rozmýšľali ste aj možno nad tým, že odsťahovať sa zo Slovenska? Bola aj táto vec v hre? Nie, to nie. To nie, lebo proste bojujem, tak bojujem. A... Nesťahujem sa. No, hovoríte, že bojujete. Už ste mali niekedy také slabšie chvíľky, že ste sa chceli vzdať? Lebo ono to musí byť náročné. Vy aj vyučujete, mm -hmm. pracujete v nemocnici a za každým, keď vám nejaký novinár zavolá, máte čas vysvetliť, či už sa to týka epidemiolo epidemiologickej situácie alebo podobných vecí, čiže ste dosť vyťažení? O, nie, nemal. A to je kvôli tomu, že ako neviem, či to, čo robím, je správne, ale myslím si, že je to správne. Ešte máte energiu na to? No, tak musí mať. No tých žalob je spolu 8. Myslím, že v štyroch prípadoch zatiaľ sú tie rozsudky síce nepravoplatné, ale vo váš prospech. Áno. Rozprávali ste sa niekedy už s niekým z republiky, či už s pánom Uhrikom alebo Mazurekom, ospravedlnili sa vám, mali ste s nimi nejaký rozhovor? Nie. Nebol tam ani žiaden pokus z ich strany? Nie. Čím si to vysvetľujete? Respektíve... Čím si to vysvetľujem? Ako nemyslím si, že... Nemyslím si, že... Ako nechce sa mi o tom nejako špekulovať, aby som asi špekuloval, ak by som sa, o tom ne... ak by som sa k tomu nejako vyjadroval, ale nemyslím si, že z ich strany by tam bol záujem. No strana republika sa teraz nedostala do parlamentu, síce tesne, uh -huh. ale nedostala. Dostali sa tam však iní ľudia, ktorí tiež v tomto smere šírili, dá sa povedať, nejaké názory, ktoré vlastne sú v protiklade s tým, čo hovorí vedecké poznanie. Tak napríklad máme v parlamente pána Kotlára, ktorý sa tam dostal z kandidátky SNS. A ten má najnovšie vlastne takú agendu, že chcel by zriadiť komisiu na vyšetrenie teda manažmentu pandémia, aj keď treba povedať, že už na generálnej prokuratúre sa to vyšetruje. Prečo je vlastne tá, to spochybňovanie protipandemických opatrení, liečebné postupy aj samotné očkovanie stále agendou už strán, ktoré sa vlastne dostali do parlamentu? Pretože je to populárne a pretože to do istej miery asi pomohlo týmto ľuďom sa do parlamentu dostať. Takže nechcú asi sklamať svojich voličov. Dokedy to môže byť populárne, práve toto? To by som špekuloval, neviem vám odpovedať na túto otázku. Neviem. No a najnovšie sa teda k pandémii vyjadroval aj teraz už premiér Robert Fico a to na slávnostnom smere, snem, snem, teda na slávnostnom sneme Smeru. Ja poprosím režiu. Dnes sa ukazuje, že náš slobodný pohľad na očkovanie a opatrenia vlády boji proti covidu, hrubo porušujúce ľudské práva, bol správny a opodstatnený. Jedna štúdia za druhou potvrdzujú škandalozne dôsledky masívneho očkovania nepreskúšanými experimentálnymi vakcínami. Na Slovensku sa čím ďalej, tým otvorenejšie hovorí o 20 tisíc obetiach nezvládnutého riadenia covid a nezmyselných rozhodnutiach vlády. Áno, potvrdzujem. Ako predseda strany... E, tak o akých štúdiách Robert Fico rozpráva? O tých škandalozných dôsledkách očkovania? E, neviem o akých štúdiách pán, pán Fico rozpráva, pretože... Uh, ja musím teda pána premiera sklamať, ale on je to presne naopak. Ono hromadia sa štúdie, ktoré hovoria o tom, že uh, vakcinačná kampaň behom pandémie zachránila obrovské množstvo ľudských životov. Hej. Uh, tých štúdie je naozaj, naozaj veľmi veľa, ktoré potvrdzujú že očkovanie zachránilo obrovské množstvo životov počas pandémie. Už v podstate, keď sa tie vakcíny začali používať, už vtedy boli dostupné randomizované placebom kontrolované štúdie, ktoré preukazovali, že tie vakcíny dokážu chrániť pred infekciou ako takou, veľmi efektívne, a že dokážu chrániť pred ťažkým priebehom infekcie COVID-19. Nech skôr tých štúdí pribúdalo. Neskôr sa objavili tzv. metaanalýzy ktoré týchto štúdí, ktoré preukázali, že tie vakcíny naozaj chránia pred infekciou a chránia pred ťažkým priebehom. Uh, pribudlo aj množstvo uh, takých tých uh, pozorovaní zo skutočného života alebo tých real life štúdí, ktoré preukázali, že tie vakcíny chránia pred ťažkým priebehom ochorenia COVID-19 a tým zachráňujú životy. Uh, potom sa objavili práce, ktoré, kde sa tí autory snažili vypočítať, koľko vlastne tých zachránených životov v skutočnosti bolo jednak v jednotlivých krajinách, dokonca niektoré štúdie hovoria o celosvetovo zachránených životoch, niektoré štúdia napríklad, alebo tie prvé, jedna z takých prvých bola, napríklad, ktorá vypočítala, koľko životov bolo asi zachránených počas, počas druhej vlny v štáte New York, hej? a tretej vlny. Čiže, čiže tých štúdí je pomerne veľa. Situácia sa potom trochu zmenila e, počas e, toho, ako sa objavil Omikron variant, pretože po objavení sa Omikron variantu tie vakcíny začali o mnoho menej chrániť pred infekciou ako takou, ale stále chránili pred ťažkým priebehom. Hej? Čiže vtedy sa začali objavovať štúdie, že vakcíny už nechránia veľmi dobre pred infekciou. Však to vieme, že aj zaočkovaný sa môže nakaziť. To sme si mnohí, mnohí zažili. aj ja. Hej. Um, ale um, stále tie štúdie preukazovali, že tie vakcíny nás chránia pred hospitalizáciou, pred ťažkým priebehom, pred zlyhaním plúc a pred smrťou. Potom sa objavili updatované vakcíny, uh, ktoré boli už namierené aj proti Omikron variantu a tie Objavili sa zase nové štúdie, ktoré preukazovali, že chránia aj pred infekciu ako takou, síce nie už tak dobré, ako keď, bol, keď, keď tu fičal alfa variant a mali sme tie prvé vakcíny, ale stále chránia pred infekciu ako takou a veľmi dobre chránia pred ťažkým priebehom. Čiže ďalšie štúdie, opäť pripomínam, randomizované, placebom kontrolované klinické štúdie, ktoré vyšli v prestížnych vedeckých časopisoch, ktoré sú široko príjmané vedeckou komunitou. A boli to aj štúdie, ktoré hovorili o tom, že vlastne čím menšia bola zaočkovanosť populácie, tak no, tým no, viac umrtí. Samozrejme sú aj štúdie, ktoré hovoria o tom, že čím menšia zaočkovanosť populácie, tým viacej umrtí. Jedna taká štúdia dokonca rozoberala vply aj, aj krajiny Európy, kde my ako Slovensko sme nedopadli veľmi dobre. Hej, alebo dopadli sme medzi najhoršími. Um, takže tých štúdí, ktorí hovoria o efektivite vakcín, je naozaj obrovské množstvo. Sú to všetko štúdie publikované v kvalitných zahraničných časopisoch, ktoré sú uznávané vo vedeckej obci. Mnohé, mnohé v tých najlepších na svete, ako Journal of American Medical Association, New England Journal of Medicine, Lancet a podobne, Nature, hej? Uh, ďalej. Uh, no a to je jedna stránka veci a druhá stránka je bezpečnosť očkovania. Uh, je aj kopeč štúdí, ktoré pojednávajú o bezpečnosti očkovania, lebo behom očkovacej kampane sa vyskytli aj problémy a vyskytli sa podozrenia na to, že tie vakcíny by mohli niečo spôsobovať. Jeden typ uh, vakcíny sme potom mali pre určitý vek výradení. Napríklad, napríklad AstraZeneca, áno, áno. Hej, AstraZene vakcína od firmy AstraZeneca, tam sa naozaj preukázal súvis s výskytom takých atypických trombóz, mozgových splavov, hej, ktoré môžu byť až smrteľné. Pravdepodobnosť tohoto nežiaduceho účinku bola veľmi, veľmi veľmi nízka, ale napriek tomu bola. A preto sme tie vakcíny prestali používať. E, napred u tej rizikovej populácie, čo boli mladé ženy a neskôr úplne, lebo sa zistilo, že u, u starších ľudí tento, k tomuto riziku ako k, k, k tým komplikáciám nedochádza. Hej, takže. No ale stiahli sme ich potom úplne, pretože... Boli už ďalšie vakcíny, Pretože boli lepšie vakcíny, ktoré tieto nežiaduce účinky nemajú. Potom uh, prišli, prišli štúdie, ktoré preukázali, že mRNA vakcíny majú nežiaduci účinok, že môžu spôsobiť uh, síce vo veľmi, veľmi malom percente myokarditídu u mladých mužov, uh, a preto, preto sme v podstate aj my hovorili, že u mladých mužov sú, sú lepšie tie iné vakcíny. Hej. Akurát objavili sa štúdie, ktoré hovoria o tom, že pri infekcii COVID-19 alebo pri ochorení COVID-19 je to riziko toho tej myokarditídy o mnoho vyššie než riziko po očkovaní MRNA vakcínou. Čiže áno, tie MRNA vakcíny môžu spôsobiť myokarditídu u mladých mužov, ale ak dostanú títo mladí muži COVID-19 a nie sú očkovaní, tak myokarditídu dostanú s väčšou pravdepodobnosťou. Hej. Pričom tí, všetci tí mladí muži, ktorí tú myokarditídu dostali, tak, bol, boli, alebo v tých, ktorí boli zaradení do tých klinických štúdí, do tých pozorovaní, boli potom pozorovaní, sledovaní a zistilo sa, že tie myokarditídy sú nezávažné, že väčšina z tých ľudí nepotrebovala hospitalizáciu a že to proste samé prešlo z nejakých významnejších následkov. Hej. Čiže preto sa uh, na to A nič z toho odborníci. sa vlastne nezamlčiavalo, to Nie, je druhá vec, čiže boli to informácie verejne dostupné. Nie, aj my sme o tom hovorili, ano. my sme o tom hovorili, uh, vtedy, keď sa to objavilo, informovali sme o tom verejnosť, uh, písalo sa o tom vo vedeckých časopisoch, nič sa nezamlčiavalo a uh, uh, potom uh, tie veľké odborné spoločnosti sa na tieto štúdie pozreli a povedali si, že napriek tomu je to očkovanie. Uh, zvážili riz riziko, zvážili benefity, povedali, že benefity prevažujú nad rizikami čo bola pravda, hej, s tým, že e, je tu upozornenie, že u mladých mužov treba dávať pozor na toto a na toto. Hej. E, a, no potom e, preverovala sa napríklad aj asociácia mRNA vakcín s rizikom cievných mozgových príhod. Zistilo sa, že tam nie je žiadna asociácia, že mRNA vakcíny nespôsobujú cievne mozgové príhody, pretože sa zistilo, že cievne mozgové príhody sú u ľudí, ktorí nie sú očkovaní e, v tom časovom období, kedy sú sledovaní rovnako časté ako u tých, ktorí sú očkovaní. Takže je to v podstate... Žiaden efekt tam nebol pozorovaný. Hej, Mohli toho v tom čase, očkovania. podľa vás, možno aj lekári urobiť nejako viac iným spôsobom, možno tým, čo sa toho obávali vysvetľovať, možno nejaký iný prístup zvoliť. Neviem, rozmýšľam, bolo to pred uh, tromi rokmi. Či sa aj v tom čase dalo možno urobiť niečo inak, aby sa menej ľudí bálo? Alebo keď čelíte naozaj takejto veľkej kampani, uh, tak je ťažké niečo vysvetľovať. Uh, v... Teraz nehovorím konkrétne o vás, ale... Ako je to náročné, obeznási. samozrejme. Je to do veľkej miery tým, kto ako dostane aký mediálny priestor a kde ho dostane. V tých konšpiračných a dezinformačných médiách, ktoré boli oblúbené v účasti populácie, tí ľudia, ktorí hovorili pravdu, veľký priestor nedostávali, takže tam, tam, tam asi ťažko. No a Myslím, možno cestou... pri osobnom kontakte. Ale pri mm -hmm. osobnom kontakte určite áno, tam asi najviac, naj, najsilnejšiu úlohu mohli zohrať praktickí lekári. Hej. a myslím si, že zohrali do istej miery aj veľmi veľkú úlohu v tomto smere prakticky lekári a že sa im asi aj darilo veľa veľa dobrého, len žiaľ Bohu, tiež to nemali jednoduché no, pri tom nastavení a pri, pri, pri tom tlaku dezinformácií, aký sme tu mali. No ale každopádne by sa to dalo zhrnúť tak, že v kontraste k tomu, že realita je žiaľ Bohu, teda vďaka Bohu, realita je vďaka Bohu, hej, ale žiaľ Bohu pre pána ale vďaka Bohu je realita uh, v ostrom kontraste k tomu, čo bolo, bolo povedané pánom premiérom, že uh, vďaka Bohu je to tak, že hromadia sa štúdie, ktoré preukazujú, že uh, tá, tá očkovacia kampaň bola dobrým krokom že vakcíny zachránili obrovské množstvo životov. Ak by sme vakcináciu nemali, tak by zomrelo o mnoho, o mnoho väčšie množstvo ľudí a že tie vakcíny sú bezpečné a že nejaké veľmi významné alebo nejaké, nejaké významné nežiaduce účinky, ktorí by ľudí zabíjali, hej, sa, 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 nepreukázali. Hej. Čo my teraz môžeme hm. očakávať, keď napríklad ministerka zdravotníctva pani Dolinková chce teda rozširovať kapacity očkovacích centier. Pán premiér má svoju teóriu, že teda ako koľko ľudí zbytočne zomrelo a podobne. Pán Kotlar to chce vyšetrovať, ako keby každá z tých strán si v tomto ide nejakú uh, svoju líniu. Ako sa to potom môže prejaviť na uh, možno stave zdravotníca, alebo ak by prišla nejaká ďalšia epidémia či pandémia, ten postoj k tomu, ako by o tom ako? rozhodovali? Ja, ja dúfam, že ten zdravý rozum, že ten zdravý rozum zvýťazí. Ale že teda bude sa rozhodovať na základe na základe faktov a na základe dôkazov a na základe úrovne medicínskej vedy a na, to, na základe toho, aký je vedecký konsenzus. Pretože vedecký konsenzus je taký, že, že očkovanie minimálne u tej rizikovej populácie má stále zmysel, čiže ja verím, že na Ministerstve zdravotníctva sa budú riadiť alebo sa riadia v zmysle vedeckého koncenzu a že sa rozhodujú na báze dostupných vedeckých dôkazov a že tým pádom sa bude, bude v opatreniach a v očkovaní pokračovať tak, ako bude potrebné. Prečo je to tak, že a sama osobne takých ľudí poznám, ktorí mali naozaj veľmi ťažký priebeh covidu a vlastne odmietli si možno priznať to, že ak by boli zaočkovaní, tak by to takto nedopadlo? Že ste odmietli priznať? Áno, že to no, bola chyba. No viete, ako nie je vôbec jednoduché priznať si, že, že som urobil chybu, ktorá ma môže stať a zdravie. Nie je to vôbec jednoduché a preto je asi prírodzené, že si to veľa ľudí neprizná. Váš kontakt s pacientmi v tomto smere bol aký? No, takýto. <laughs> že väč, väčšina, ako viete, my sme sa veľmi nesnažili túto tému s pacientami rozvíjať, pretože to väčšinou... Teda väčšinou, väčšinou to by to neviedlo k ničomu pozitívnemu. Hej, možno, že by to maximálne narušilo, narušilo, alebo mohlo by to narušiť tú pacientovú dôveru a ten vzťah lekára a pacienta, ktorý je dôležitý pre ten terapeutický proces, čiže veľmi sme sa o tom s pacientmi nebavili, akože sem tam áno, ale to boli výnimky. A väčšina ľudí v tých dezinformáciách nejak zostala zamotaná. No. Ale boli aj takí, samozrejme, ktorí, ktorí, si uvedomili, že, že to boli dezinformácie a ako keby v úvodzovkách precitli, ale takých bolo menej. Aké to je presvedčať takého človeka, ktorý napríklad odmieta tú liečbu, ktorú mu navrhujete a viete, že tá, práve tam mu zachráni život? No, je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké, ale je zase pravda, že väčšina tých ľudí, ktorá keď už prišla do nemocnice, tak s, tým, s tou našou liečbou už súhlasila. Hej? Ale vyskytli sa aj takí, ktorí nesúhlasili. Hej? A ktorí, um, a u ktorých to bolo tým pádom liečiť ich ďaleko ťažšie. Ale tak museli sme to nejak zvládnuť a vždy sme to nakoniec nejak zvládli, len to bolo zložitejšie. Nesúhlasili, pretože sa báli, že ich idete zabiť napríklad? Napríklad, alebo? napríklad áno. Napríklad áno. V, akom, v akom stave už musí byť ten človek, keď si to myslí, že idú ma do nemocnice zabiť? No akože táto teória bola tiež veľmi populárna, hej, však e, v podstate... Mm, a viete, no však... Tie hovoríte sa o Áno, tie dezinformácie, dezinformácie o tom koronavíruse sa tak vyvíjali. Hej, to je úplne jedno, že jedna teória odporuje tej druhej, to je úplne jedno, však kognitívna disonancia funguje, čiže môžem, môžem veriť aj trom rôznym veciam, ktoré si navzájom odporujú a som s tým OK, hej. Uh, takže takže um, tie teórie sa vyvíjali napred. Um, na si ľudia mysleli, že teda ten koronavírus je, koronavírus je neškodný a potom zase, že ten koronavírus je síce veľmi nebezpečný, ale pokiaľ užívam, ja neviem, čo vermektín, alebo, alebo savo, alebo vitamín C, alebo, alebo zinok, alebo, alebo niečo podol, alebo bromhexín, tak je neškodný. A potom zase, že on, ten koronavírus, vlastne nie je nebezpečný, ale človeka, človeka odvezú do nemocnice a tam ho tí lekári zabijú, aby to vyzeralo, že že aby podľahol to vyzeralo, že tomu vírusu, podľahol aj. tomu vírusu a aby sme mali tých mŕtvych, lebo správna, správna pandémia teda tých mŕtvych potrebuje, aby sa podporoval ten covidizmus v úvodzovkách alebo covid-fašizmus v úvodzovkách. Či táto teória bola tiež mimoriadne populárna, to mi mimo, mimo iné vyčítal aj, aj Danny Kolár, ktorý vtedy, keď ležal u nás v nemocnici doktor Piak, ktorého som ja mimochodom ani nevidel v živote. On sa vám vyhražal, že radšej ho teda prepuste zdravého a živého áno, Že ho teda nemám uh -huh. zabiť. Uh -huh. Že ho teda nemám zabiť, lebo on potom na mňa zverejní nejakú špinu, síce neviem akú, hej. A, a teda ja som doktora Piaka nikdy, nikdy v živote nevidel, čo sa dá považovať za šťastie. No a... Um, Uh, napriek tomu teda Danny Kolár uh, toto o mne rozširoval. Čiže táto teória bola pomerne, bola pomerne uh, populárna a u tých hardcore um, hardcore fanúšikov konšpiračných teórií bola aj veľmi silná a asi, asi teda tam ešte stále fičí a niektorí ľudia si teda naozaj myslí, že my lekári sme ľudí zabíjali, buď nevedomky, lebo sme nesprávne liečili a nevieme ich správne liečiť, alebo sme ich zabíjali dokonca vedome kvôli tomu, aby sme umelo nafukovali čísla. Čelia ja týmto skúsenostiam aj vaši kolegovia, neviem, z gastra, z cievného, z urológia a podobne, že ani tam im pacienti neveria? A áno, samozrejme všade, len závisí to, do akej miery sú populárne tie dezinformácie v rámci toho, toho, a ako veľmi, sú, ako veľmi sú tie dezinformácie propagované v rámci toho ich pola pôsobnosti. Samozrejme aj ohľadom gastroenterológie existujú dezinformácie, aj ohľadom neurológie, ohľadom čokoľvek, len ide o to, ako veľmi sú šírené, ako veľmi sú populárne, ako veľmi rezonujú medzi ľuďmi. No, čo v tejto oblasti môžeme čakať do budúcnosti? Teraz sa nepýtam na tú epidemiologickú situáciu, ale na to, že čo ešte môžeme čakať v oblasti spochybňovania možno vedy? No, mm, Kam sa to teraz uberá? <laughs> ťažko povedať, ale tak ako tá pandémia stráca, stráca na pozornosti hej, tak asi sa bude skôr konšpirovať a dezinformovať o niečom inom, napríklad o klimatickej kríze a, a tak podobne. Vy by ste osobne privítali také naozaj dôsledné prešetrenie toho všetkého? Uh, ako na jednej strane uh, má to trolinku hneva, lebo mi to príde také... Že to nedôvera v podstate. No nie, no, na jednej strane um, nie nedôvera, ale príde mi to ako veľmi veľmi um, nefér. Veľmi nefér, pretože chceme vyšetrovať ľudí, ktorí sa snažili ľuďom pomáhať a snažili sa zachraňovať životy. A ja nehovorím, že by sme mali nejakým spôsobom kriminalizovať tých, ktorí, ktorí robili opak. To, to nehovorím. Ja to skôr nechávam na ich svedomí. Hej, to v žiadnom prípade nehovorím. Hej, a nemyslím, že by to bolo asi správne. Ale e, nemyslím si, že by sa mali kriminalizovať ľudia, ktorí, ktorí sa snažili pomáhať. Myslím, že je to veľmi, veľmi nesprávne, lebo je to veľmi nefér voči ním. Je to veľmi nefér. No a druhá vec. E, na druhej strane, ale si myslím, že kľudne nech sa do vyšetrovania pustia. Nech sa do vyšetrovania pustia. Kľudne nech vyšetru aj mňa. Hej, a veľmi sa teším potom na to dokazovanie lebo tie je veľmi jednoduché dôkazy sú na našej strane a veda je na našej strane. Hej. A každá pravda nakoniec vypláva na povrch. Ťaha veda teraz v tomto čase za ten kratší koniec? Nie, nemyslím si. Veda vždy ťahala za, za ten správny koniec, hej, možno okrem stredoveku. A myslím si, že, myslím si, že neťahá za kratší Čiže koniec. Čiže až taký úplný stredovek ľuďom nechýba? Nie, nie, to si nemyslím. Nie, myslím, že ľuďom sa v novoveku žije dobre. Čo teraz môžeme očakávať? Aké varianty, podvarianty? Čaká nás v zime možno nejaká silnejšia vlna? Vieme, že už niektoré nemocnice napríklad nové zámky hmm. obmedzili alebo teda úplne zakázali návštevy a podobne. Sú tu nejaké varianty ako eriza alebo pyrola? Čo môžu spôsobiť? Ako tá, tá silnejšia vlna tu už je. Ona tu už je teraz. Uh, a je vyvolaná dvomi vecami jednak tým, že zase sa objavil nový subvariant, ktorý dokáže lepšie nakaziť tých, ktorí už prekonali koronavírusové ochorenie v minulosti. Hej? No a to je jeden, jeden faktor a druhý faktor je ten, že deti začali chodiť po prázdninách, chodiť uh, opäť do školy a tam sa to ochorenie začalo šíriť rýchlejšie. Potom sa nakazili rodičia, aj starí rodičia a tak ďalej. No uh, Čiže e, budeme tu mať a už tu máme vlnu, ktorá e, nákazí zase väčší, väčšie množstvo ľudí. Už nie je toľko ako cez druhú alebo tretiu vlnu. To v žiadnom prípade nie. Ale viac než tomu bolo treba z minuloročné leto. Hej? A e, dotkne sa najmä tých najzraniteľnejších. Lebo väčšina ľudí Uh, už nejak veľmi nemusí riešiť to, že sa nakazilo ochorením COVID-19, pretože im nehrozí nejaké vážne poškodenie zdravia alebo smrť. Pretože v drva väčšina ľudí už prekonala koronavírusové ochorenie, sú chránení proti ťažkému priebehu ich imunitou a koronavírus Uh, už v úvodzovkách zoslabol, hej, že tieto, tieto omikron, omikron uh, alebo tie descendanty to omikron variantu sú o mnoho menej smrtiace než boli tie predošlé varianty. Uh, takže drvia väčšina ľudí sa nemusí obávať nejakého vážneho poškodenia zdravia alebo smrti. Avšak uh, tí najzraniteľnejší v našej populácii, čiže seniori uh, alebo ľudia z ťažkými, chronickými ochoreniami, najmä s cukrovkou, po infarkte, po cievnej mozgovej príhode, e, s obezitou, metabolickým syndromom a tak, tak u nich sa to ochorenie stále môže skomplikovať zápalom plúc a zlyhaním plúc. E, momentálne sa v nemocnici stretávame s tým, že u nás ležia najmä pacienti, ktorí majú okolo 70, 80, 90 rokov a pridružené ochorenia a tí, ak sa nachádza, nakazia koronavírusom, ten koronavírus je pre nich stále o, o čosi nebezpečnejší než chrípka a o čosi s väčšou pravdepodobnosťou ich privedie do nemocnice. Čiže stále nie sme na tom tak dobre, ako sme boli pred pandémiou. Stále tu máme skupinu ľudí, ktorá je koronavírusom ohrozená a ktorí si budú musieť dva... Jeden dvakrát do roka, keď tu budeme mať nejakú silnejšiu vlnu dávať pozor. Buď na to, aby sa nenakazili, alebo keď sa nakazia, aby sa čo, čím rýchlejšie dali otestovať, aby sa im dala poskytnúť efektívna liečba. No vďaka bohu, dnes tu máme antivirotika vďaka Bohu a vďaka vede, tu máme antivirotika, ktoré dokážu výrazne znižiť riziko, že u tých rizikových ľudí, to znamená seniorov a s ochoreniami, hej, v prípade nákazy, ak sa, sa tie antivirotika nasadia dostatočne skoro, tak zabránia tomu, aby ten človek musel ísť do nemocnice alebo aby mu zlyhali plúca čo je veľmi, veľmi dobré, že tieto lieky k dispozícii máme. Len na to, aby boli účinné, sa v prvom rade musia indikovať. Hej? Čiže ten človek musí vedieť, že asi má koronavírus, musí sa dať otestovať, stačí aj samotestom doma hej? a potom, potom sa, potom sa liečiť. V posledných týždňoch sa objavujú aj prípady zápalov pľúc u detí v Číne. Mm -hmm. Z čoho to môže prameniť a môže to byť predzvez nejakej ďalšej epidémie? Ja dúfam, že nie. Uh... Ono v podstate eh, ono je to asi spôsobené tým, že v Číne eh, bol ten lockdown naozaj veľmi tvrdý a veľmi dlhý. Hej. A tým pádom sa tam tá populácia moc nepremorovala takými tými bežnými ochoreniami, ako sú chrípka, RS vírusy, metapneumovírus a tak podobne. Čiže rôzne vírusy, ktoré spôsobujú infekty horných dýchacích ciest alebo občas aj zápal plúc. Hej, najmä u detí alebo u, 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 u oslabených jedincov. Hej. No a z, čiže nebudovala sa imunita, pretože tí ľudia sedeli doma. Hej. No a teraz, teraz, ako sa uvoľnili opatrenia, tak došlo k veľkému nárastu šírenia týchto ochorení a tým pádom sa zvýšila incidencia. Ako to, a zrejme to bude nejako takto a dúfajme, že nič horšie nám nehrozí. Napriek tomu čakajú nás podobné pandémie do budúcnosti, ako bola táto. Možno aj v súvislosti s tou klimatickou krizou, ktorú si no, spomínali. Nie je to vylúčené, žiaľ. Žiaľ, to nie je vylúčené a dúfajme, že už budeme lepšie pripravení. A budeme tomu aj viac veriť? Tak eh, asi, ja sa obávam, že asi nie. No ale bolo by dobre, kebyže, kebyže hej. Rozprávala som sa s Petrom Sabakom, infektologom, ktorý dostal ocenenie Biela Vrana. Ďakujem, že ste prišli. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. bye